Ktorý svoj doterajší úspech považujete za taký, že najväčší, ktorý si najviac vážite? Takže doterajší môj najväčší úspech je asi moja firma. Je to tanečná skupina, ktorá sa volá Blonde Girls, ktorá vlastne sa skladá z 5 tanečníčok a sú to fakt profesionálne tanečnice a myslím si, že je to asi taký môj najväčší úspech, pretože mala som možnosť cestovať, mala som možnosť sa vzdelávať a pozorovať okolitý svet a konečne som sa našla v tejto oblasti, takže umenie, herectvo, tancovanie. Čo všetko ste ešte skúsili predtým? Tak po strednej škole som skúšala operku v zahraničí. Samozrejme, že mám za sebou roky baletu a gymnastiky, takže vždy táto profesia alebo táto oblasť mi bola v podstate veľmi blízka, ale nikdy keď som bola mladšia, som nevedela, čo budem v živote robiť, takže som sa hľadala a až v podstate, až po nejakých rokoch som sa našla, ale skúšala som aj vo fotolabe pracovať, skúšala som, sekretárku som robila 2 roky, asistentku, dokonca mám aj kurz letušky, takže cestovala som cestovný ruch, takže skúšala som toho viac. Najprv som vlastne o tom mlčala, nechala som si to tak prejsť sama hlavou a som vyskúšala niektoré situácie a možno keby som začala o sebe veľmi pochybovať, tak sa toho nejako zrieknem. No a musela som pripraviť svoje okolie ako najbližších, rodinu, tak trošku pomaličky, ako že hlavne, že ide o televíziu veľmi sledovanú, že ide o taký a taký program, že je zábavný a no aj hlavne, že vlastne ide tam o to, aby som bola aj s Pavielom, v podstate Paviel má v podstate na Slovensku meno, takže tak pomaličky som ich pripravila a teraz sú všetci veľmi nedočkaví a tešíme sa, jak si to pozrieme. Yeah. Y'all know what it is. Show me on top, man. Black Entertainment. Bad Boy Sound. Hey, Kwame. You hell for this one, boy. Let's go.